Manuel, musíme sa porozprávať. Musí to byť hneď. Čo je, mal si nejaký problém v škole? Nie. Tak potom? Rocio. Práve o nej chcem s tebou hovoriť. Pozri sa na toto. Čo je to? Účty za všetky nákupy, ktoré urobila. Vanessa, na to, čo kúpila, sú to prehnane veľké výdaje. Áno, je až neuveriteľné, koľko utratila za taký krátky čas. Musíš niečo urobiť. Čo navrhuješ? Nož, je to pre mňa veľmi ťažké, ale dobre vieš, čo si od začiatku myslím. Nie len o Rocio, ale aj o vašom manželstve. Zrejme bol omyl previesť všetok majetok na Rocio. V tom sa zhodneme. A neexistuje spôsob, ako ten proces zvrátiť? Previesť majetok na niekoho iného? No, v podstate áno. Ale kto by to podľa teba mal byť? Neviem. Nemáš v škole nejakého dobrého priateľa, ktorému dôveruješ? Jediní slušní ľudia v našej triede sú David a Alejandra. Mm-hmm. Davida už poznáš. Je to ten štipendista, ktorému sme pomohli vrátiť sa do školy potom, čo ho obviňovali, ani neviem z čoho. A Alejandra je dobrý človek. Aj s ňou si sa už stretla. Dobre. Obidvoch si preverím a premyslím, ako sa s nimi môžeme dohodnúť. Počuj, Rocio. Nepochopím, prečo si si kúpila troje rovnakých nohavíc. Ah, Loli, nie troje, ale petoro, jasné? A okrem toho nie sú rovnaké, každé sú preca inej farby. A povedz mi, kedy ich chceš všetky vynosiť, ha? Neviem, ale páčia sa mi a chcem ich. Aj tak si myslím, že je to iba zbytočné plytvanie peniazmi. To je mi fakt jedno. Peniaze sú manželové a má ich veľa. Prepáč, Rocio, naozaj ťa nespoznávam. Jasné, že ma nespoznávaš. Pozri sa na mňa. Už nie som chudera z chudobnej štvrte. Teraz sa stýkam s najdôležitejšími ľuďmi tejto krajiny. Len tak mimochodom, všimla si si, aký bol dnes chutný ministrov syn? Oh. Nie. Nevieš si predstaviť, ako sa mi páči? Prestan s tým, si predsa vydatá žena, Rocio. Niečo ti poviem. Spravila som chybu, keď som sa vydala. Pôjdeme? Nepripadá mi to veľmi vkusné. Viem. Navrhla to Karina. Porozprávam sa s ňou. Takže viac ako polovica pozvaných potvrdila svoju účasť. Výborne. Napadlo mi, že ešte niekoho by sme mohli zavolať. Ide skôr o hostesky. Naozaj? A kto to je? Alejandra a Lucia. Myslela som, že ich nechceš pozvať. Rozmyslela som si to. Predpokladám, že sa na nich dobre zabavíme. A myslíš, že prídu? Pôjdem ich osobne pozvať, aby nepovedali nie. Čo chceš? Dozvedel som sa, že príde Diego. Áno, a čo? Chcem ho prísť pozdraviť. Nie som si istá, či bude chcieť s tebou hovoriť. Nechaj ho, aby sa rozhodol sám. Volám ti vlastne len preto, aby si mi povedala, o koľkej príde domov. Neviem, ale každú chvíľu tu môže byť. Dobre, neskôr sa zastavím. Pokiaľ viem, nepozvala som ťa. Počuj, nepotrebujem žiadne pozvanie, aby som prišiel za svojim synom. Nechcem, aby sme to robili tu. Spravme oslavu niekde inde. Dobre, a čo urobíme? To isté, čo vždy. Sex, drogy a rock'n'roll. A musí tam byť veľa sporo oblečených babeniek. Preto to nechcem robiť tu. Viem si predstaviť, aký mi necháte bordel, nehovoriac o susedoch, ktorí budú mať zás kopec drístov. Ach, Juan, budeme sa správať ako džentlmeni však? Dobre, tak čo ste naplánovali? Počúvam. Jednoducho vyzbierame peniaze a rozdelíme si úlohy, čo kto zabezpečí na rozlúčku so slobodou. Ja sa postaram o alkohol. Ja môžem zohnať drogy a rock'n'roll.
Takže na mne ostalo zohnať šumienky? Najvďačnejšia časť, Juan. Juan, netvár sa, že nedokážeš zohnať nejaké pekné a prítulné riťulky. No, nie je nič ľahšie. Vypýtame si katalóg šlapiek, vyberieme si najkrajšie a dáme im dobré prepitné. Ha? Dobre, to sa mi páči. Navalte prachy. Zdravím. Ak hľadáš Veroniku, je hore vo svojej izbe. Nie, idem za tebou. Musíme sa porozprávať. Monika, ak si sa mi zas prišla vyhrážať, teraz naozaj... Nie, nie, naopak. Už ma nebaví stále bojovať. A ako prejav dobrej vôle, ťa chcem pozvať na Estebanovú svadbu. To je fakt otrasný nápad. Guillermo príde a rátala som aj s tebou. Ďakujem za pozvanie, ale nepovažujem za rozumné, aby som ho aj ja prijala a prišla. Dobre sa bavte. My dve nebudeme nikdy najlepšími priateľkami. Ale nič nám nebráni, aby sme mali aspoň normálny vzťah. Už je tu Santiago. Ste hotové? Takmer, hneď to bude. David, povedz mi, hovoril si s otcom? Nie. Viem, že táto téma nie je pre teba najmilšia, ale napriek tomu ti chcem poskytnúť informáciu, ktorá je dosť dôležitá, rozumieš? Akú? No, že tvoj otec je zrejme na hlavu. Arturo, to nie je pre nás nič nové. Ale tento raz je to vážne. Čo sa stalo? Chce si založiť pohrebnú službu. Pohrebnú službu a načo? Neviem, myslí si, že je to dobrý biznis. Jasné, že je to sprostosť a my mu v tom musíme zabrániť. Áno, ale čo môžeme urobiť, Arturo? No, to netuším. Pozri, nech si robí, čo chce. Nie, počkaj chvíľu. Ak vrazí všetky peniaze z predaja bytu do kšeftu, ktorý nepozná, tak skrachuje. A je pravdepodobné, že nakoniec skončí na ulici. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vráblicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Sabo, Juraj Predmerský, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Santiago, Santiago. Som rada, že si tu, miláčik. Toľko som sa za teba modlila. Ako sa máš? Ďakujem, mama. Dobre, cítim sa fajn. Si taký pekný. A mama, pozri. Cindy. Ďakujem. Tak poď, predved sa. Dobre. Vedela som, že zase budeš chodiť. Vedela som to. Santi. Santi.
musel sa vrátiť práve teraz, keď už to šlo za Urou tak dobre. A myslíš si, že ten chlap má u nej nejakú nádej? Neviem, ale nerád ho pri nej vidím. Efrain veľmi dobre pozná Aurine slabiny. Zvláštne. Náš Don Juan sa trápi pre jednu ženu. Je zrejme, že nie si obrnený proti ex-manželom, ex-milencom, ex-frajerom. Pri Aure nemám istotu. To vidím. Strácaš body, môj milý. Hovorím vážne, cesár. Ten chlap sa môže každú chvíľu zmeniť na veľký problém. Nebuď melodramatický. Určite ho prestane baviť doprosovať sa jej a zas zmizne. Kiež by to bolo čím skôr. Áno, ale o tom ty nerozhoduješ. Takže najlepšie bude, keď sa uvoľníš. A zariadiš tak, že mu nedáš šancu, aby u nej zabodoval. Asi máš pravdu. Santiago bude v poriadku. Teším sa. Ahoj. A ty tu čo robíš? Nepovedala si mi, že príde aj tento senior. Miláček, veď si len teraz prišiel. Nemala som na to čas. Chcem sa s tebou porozprávať. Nemáme sa spolu o čom baviť. Musím ti všeličo vysvetliť. Neobťažuj sa. Ja už mám vo veciach jasno. Lenže ja nie. Diego, nechám vás, aby ste sa porozprávali. Si vyšší. Za posledný čas si narástol však. Zrejme áno. Mama mi povedala, že si bol s priateľom na operácii. Áno. Musí ti na ňom záležať, keď si s ním išiel až do Spojených štátov. O čo ti ide, otec? Diego, je pravda, že vás dvoch spája niečo viac ako priateľstvo? Áno, je to pravda. Ak chceš, aby som ti potvrdil to, čo si sa už zrejme dávno dopočul. Áno, som homosexuál. Prečo? Prečo? Čo je toto za otázku? Prečo? Pretože sa mi páčia muži. Tak, ako sa tebe páčia tvoje milenky. Lenže ja tým nezraňujem tých, ktorých ľúbim. Takže, ak sa ti nepáči, čo ti vravím, skončíme to. Tak čo vy na to? V čom chce začať náš ocinko podnikať? Počkaj, David. Odkiaľ to vlastne vieš? Od Artura, Lola. Čomu sa to tvoj otec bude venovať? Prevozu mŕtvych? Áno, mama, chce si založiť pohrebný ústav. Nie je to nič iné, len jeden z jeho strelených nápadov. Tak dobre, môžeme to celé pustiť z hlavy. Môže nám byť srdečne jedno, čo náš otec robí alebo nerobí. Ten senior už do tejto rodiny nepatrí a bodka. Áno, David, ale neuvedomuješ si, že peniaze za náš byt zase len tak vyletia hore komínom? Ale mama, už si nerob starosti, dobre? Pozri. Tak, ako som sľúbila, kúpim nám nový byt. Ale za aké peniaze, Lola? Mama, za moju prácu, nie? A koľko ste vraveli, že stojí? Že ste to vy, Don Rafael, dám vám ho za 40 000 devalvovaných dolárikov. Je to model z 85. Áno, ale je to klasika. Na prvý pohľad vidno, že ide o luxusné prevedenie. Vážne? Nevšimli ste si jazda to čalúnenie? A viete, aký má motor? Don Rafael v tejto krajine nemá žiadne auto lepší motor. Odhliadnuc od značky. Hovoríte vážne? Pochopiteľne. Predaju aut sa venujem od nepamäti. Teda, aby som bol presný, mám viac ako 20-ročné skúsenosti. A aby som nezabudol, Don Rafael, ešte niečo. Podnikanie, do ktorého sa práve chcete pustiť, je hotová zlatá baňa. Z mojich zákazníkov sú milionári. Zarobili na mŕtvych? Ako inak?
Lebo čítajte, koľko ľudí zomrie denne v tejto krajine? He? Veľmi veľa. Veď, to isté som si hovoril aj ja, keď som premýšľal, do čoho sa pustím. Urobil som si prieskum trhu a ucítil som príležitosť. Mrzí ma, Don Rafael, ale o 2 minútky zatvárame. Najradšej by som bol, keby ste si hneď mohli auto odviesť. Ponúknem vám veľmi dobrú cenu, ale nezaručujem, že bude platiť aj zajtra či o týždeň. V poriadku. Uzavrime obchod. Aha, výborne, Don Rafael. Dovolte, aby som vám zablahoželal. Lepší obchod v živote neurobíte. Áno, nech sa páči, pokochajte sa. A mi mohla podeliť o túto radosť. Nie, naopak, Monika, tešíme sa, že si nás prišla pozrieť. Ďakujem. Som rada, že sa ti tak darí. Ďakujem pekne, Monika. Srdečne ti blahoželám. Aj tebe. Ďakujem. Čakám na tvoju odpoveď. Vyprevadím ťa. Rosio, musím s tebou hovoriť. Teraz nemám čas. Musím si poodkladať veci, čo som si nakúpila. Práve o tom chcem s tebou hovoriť. Čo všetko si kúpila? A čo je ťa do toho? Predstav si, že veľa, pretože mám na starosti správu Manuelových financií. A zároveň ti chcem oznámiť, že dnes sa skončilo tvoje rozhadzovanie. Keďže sa nedokážeš kontrolovať v utrácaní, odteraz budem na všetko dohliadať ja. Idem sa okamžite porozprávať s Manuelom. Výborne. Povedala som mu o svojom rozhodnutí a on súhlasí. A ešte niečo. Dávaj si pozor, ako sa správaš, lebo Manuel už toho začína mať naozaj dosť. Aby ti neskrachovalo manželstvo. Dievčatko. Santiago, niekoho ti vediem. Oh. Ahoj, Santiago, ako si sa mal? Ahoj. Santiago chodí s pomocou Božou. Nie, nie, ešte to nie je dokonalé. Musím sa doliečiť. Čo to znamená? Teda po operácii sa mi na 60% vrátila do nôh citlivosť, ale čakajú ma rôzne terapie, liečby a ďalšie procedúry, aby som začal chodiť normálne. Aj tak sú to skvelé správy, Santi. Super, Santiago, blahoželám. Ďakujem. Áno, vítaj späť. Ale radšej mi porozprávajte vy, čo sa tu stalo. Čo máte nové? Už vlastne skoro nič. Teda, ak nerátame svadbu Estebana s Isabelou. Takže ty sa ženíš? Áno. Tento víkend. Predpokladám, že všetci pôjdete na hostinu. Nie, ja nepôjdem. Pochopiteľne, mňa nikto nepozval, veď na čo? Mýliš sa, pozvali nás. Teda pozvali nás spolu. Čo? Monika, si dala tú námahu, že nás sem prišla osobne pozvať. Áno, ale... Samozrejme, keď tak nad tým rozmýšľam, rada príjmem toto pozvanie. Ešte si to premyslíme. Amelia, nedohodli sme sa, že sa sem viac nevrátiš? Juan, prosím ťa, dovol mi tu zostať aspoň túto noc. Pozri, vonku je zima, sľubujem len túto noc. Prosím. Nevrav mi, že by si mal srdce vyhodiť ma na ulicu do tej zimy. Prosím ťa, dovol mi tu zostať. Ahoj. Čau. Čau. Dobre, vidíme sa v škole. Jasné. Ďakujem. Drž sa. Mohol by som ešte chvíľu zostať? Nie, asi to nie je veľmi dobrý nápad. Vieš, že Esteban Santi je už veľmi unavený, však. Áno, už by som si mal ísť oddychnúť. Jasné. Myslím si, že najlepšie bude, keď sa teraz rozlúčite. Samozrejme. Santiago... Teším sa, že si sa zase vrátil medzi nás. Ďakujem pekne. Ahoj. Ahoj. A
Alejandra a ja už pôjdem. Nie, nie, David, prosím ťa, ešte tu chvíľu zostaň. Musím s tebou niečo prebrať. Ahoj, Lolita. Ahoj. Veľmi som ťa chcel vidieť. Vidieť? A prečo? Zajtra sa uvidíme v škole, Matias. Áno, ale neviem sa dočkať jednej odpovede. Akej? Nechcem o tom hovoriť, dobre? Vieš, zaujímalo by ma, čo mi odpovieš na návrh, ktorý som ti dal. Takže momentálne ešte nie som úplne rozhodnutá, rozumieš? No, pravdu povediac nie. Nevravela si, že veľmi súrne potrebuješ peniaze? Áno. Peniaze potrebujem veľmi súrne, Matias, ale vieš čo? Nemôžem si pomôcť, ale cena, ktorú odo mňa žiadaš, je naozaj vysoká, nie? A odkedy máš takéto predsudky? Nebuď drzý, áno. O to nejde. Tak o čo? Pozri, jednoducho mi nechaj viac času, áno? Výborne, dobre. Tebe predsa budú chýbať peniaze, nie mne. Môžem počkať, dokedy len budeš chcieť. Napadlo mi, akým spôsobom mi môžeš zaplatiť za to, že ťa tu nechám pár dní bývať. Akým? Veľmi jednoduchým. Zožeň nejaké priateľky, také milé a pekné ako si ty, a urobíte nám tú erotickú show. Komu nám? Vravím o Estebanovej rozlúčke so Slobodou. Poverili ma zabezpečením ženského elementu. Čo chceš povedať tým ženským elementom? Dobre. Pod ženským elementom sa rozumejú ľahké baby ako si ty, ktoré by nám mohli poskytnúť chvíle potešujúceho rozptýlenia a sexu v neobmedzenom množstve. A prečo ja? Amélia, mala by si byť trochu vďačnejšia. Dávam ti možnosť, aby si sa dostala aspoň k nejakým peniažkom. Ale ak nechceš, dobre, pokojne môžem zavolať aj obyčajné prostitútky. Tak čo? Urobíš to? Mohla by si to skúsiť. Kto vie, možno sa ti to zapáči a odhalíš v sebe skutočné nadanie. Prečo si taký idiot? Nie, nie som idiot. Hovorím to veľmi vážne. Pozri, chcem takú show, ako vydáme vo filmoch. Trochu erotických hier medzi babami, potom sex s nami. Veď vieš, čo máme radi. Určite nepotrebuješ pomoc? Určite. Pozri, už som skončila. Stále niečo cítiš k Estebanovi. Však? A prečo sa ma na to pýtaš práve teraz? Je to dôležité? Pretože je mi jasné, že si ma tu zdržala len preto, aby žiarlil. Nie. Nie, David, ako ti to vôbec napadlo? Ver mi, že to tak nie je. Len som chcela, aby sme ešte chvíľu ostali spolu. Len my dvaja. Čo chceš, Alejandra? Čo ti chcem? Ohľadom teba a mňa. David, neviem, čo ti mám na to v tejto chvíli povedať. Počkaj, jedno viem určite, že by sa mi páčilo, keby veci plynuli týmto smerom. Aj tempom. Môžeš byť konkrétnejšia. Bola by som rada, aby sme na nič netlačili. Aby sme počkali, ako sa to celé prirodzene vyvinie. Bez nátlaku. Čo povieš? Santiago už zaspal? Nie, rozprávajú sa s Veronikou. Nedokáže sa od neho otrhnúť. Roberto, viem, že si unavený, ale rada by som s tebou niečo prebrala. Prosím. Dnes tu bola Marta.
Pomáhala mi s prípravami na Santiagovo privítanie a prišla Veronika a spravila mi kus. Naozaj to nebol dobrý nápad. Uznávam a mrzí ma to kvôli Marte. Chcem sa jej ospravedlniť, prebrať to s ňou. Á, netráp sa tým, porozprávam sa s ňou a ospravedlním sa. Ale nerobím si starosti o Martu, ale o Veroniku. Prečo? Je na tom čoraz horšie. Všimol si si. A povedal som mu, že nemôže nikomu veriť. Á, pozrime, Don Rafael. Tak ako, džentlmeni? Čo poviete na fáro, ha? Kára zabudnutia. Presne ako vravíš, Dago. Je na prevoz neboštíkov. Nedal si na mňa, predsa si kúpil tento Batman mobil. Výhodne, veľmi výhodne, milý Arturo. Toto by som nechcel ani zadarmo, Don Rafael, naozaj. A môžem sa opýtať, čo s tým chceš robiť? Podnikať. Áno, a ako si to predstavuješ? Budeš jazdiť po ulici a vykrikovať neboštíci, neboštíci! Zohnal som si auto. To je to podstatné. Ostatné sa zariadi priebežne. Ukážte, Don Rafael, znútra som niečo takéto ešte nevidel. Arturo, nech sa páči, prevezieme sa. Poďme, poďme. No tak, Dago, posuň sa. No. To je ono. Ahoj, Rosio. Chcela si, aby som ti zavolal. Áno, jasné. Ale teraz nemôžem. Práve prišiel môj manžel. Tak sa porozprávame inokedy, maj sa. S kým si hovorila? S kamoškou. S Lolou? Nie, s inou priateľkou. Pokiaľ viem, okrem nej nemáš iné kamošky. Je ešte veľa vecí, ktoré o mne nevieš. Uvedomujem si to, Rosio. Čo keby si mi o nich hneď povedala, aby ma najbližšie niečo nezaskočilo? Vieš, čo ti povie, Manuel? Že mám všetkého až po krk. Fakt zaujímavé, lebo ja už mám až po krk teba. Tak sa rozveďme. Myslím, že náš sobáš bol omyl. Lola, chcem počuť odpoveď. Už prestaň, Matias. Ak chceš vedieť, či sa s tebou vyspím za peniaze, tak ti vravím nie. Nie, neurobím zo seba prostitútku. Presne toto som chcel od teba počuť. Vážne? Takže ty si sa rozhodol, že ma podrobíš skúške? Niečo také. Nie. Si blázon, Matias. Áno, som blázon. Do teba. Veľmi sa mi páčiš. Ty už fakt nevieš, akú hlúposť si máš vymyslieť. Hovorím vážne. Lebo som zistil, že napriek všetkému, čo robíš, si naozaj slušná dievča. Možno jediné, ktoré poznám. Dobre, Matias, takže ďakujem pekne. Ale nerob si so mnou žiadne plány, dobre? Stačilo, Manuel, už to dlhšie nevydržím. Ale čo sa stalo, Rosio? Odrazu ti na mne všetko prekáža? Áno, prekáža mi na tebe veľmi veľa vecí. Strážiš ma, kontroluješ ma, žiarliš. Vážne sa tu cítim ako vo väzení. Dobre, Rosio, môžeme sa o tom porozprávať a nejako to napraviť. Chcem zachrániť náš vzťah. Lenže ide o to, že neviem, či ešte chcem ostať s tebou. Moment, Rosio. Zvykla si si na môj luxus. A bezo mňa, aby bolo jasné, ho mať nebudeš. Tak či tak, keď sa rozvedieme, neostanem chudobná, lebo dostanem polovicu zo všetkého, čo máš. Áno? Zvláštne. Naozaj si to myslíš, Rosia? Áno. O čom ešte chceš so mnou hovoriť? Predsa o svadbe. Tá už je pripravená, nie? Áno. Dokonca sa upokojil aj Esteban. Vážne? Neboli sme spolu, ale ak je to tak, ako vravíš, aj ja som spokojnejší. Vieš, čo som ešte spravila? Nie. Povedala som Lucy, aby šla s tebou na hostinu. Čo sa tak pozeráš? Prijala som svoju porážku a chcem urovnať naše nezhody.
Súhlasíš? Súhlasím. Len ma to u teba dosť prekvapuje. Rozmýšľala som o tom a myslím si, že nemá význam, aby sme mali zlé vzťahy. Navrhujem ti, aby sme uzavreli mier a šli každý svojou cestou. Súhlasím, Monika. Ale chcem ťa o niečo požiadať. Tak čo to bude? Takže chcela by som uzavrieť túto kapitolu nášho života, ako sa patrí. Zostaň dnes v noci so mnou. Rád by som sa s tebou zmieril, ale žiadaš ma o niečo, čo nemôžem spraviť. Myslela som, že nemáš takú pevnú morálku. Monika, zase sa vo mne veľmi mýliš. Aj keď mi asi neuveríš, celé tie roky som ti bol verný. Fyzicky možno áno, ale myslel si na inú. Nemienim podviesť Luciu ani tebe ublížiť. Prepáč, je mi ľúto. Ale dúfam, že jedného dňa sa staneme priateľmi. Pochybujem. Nechtiac som počula tvoj rozhovor s Rosiou. Manuel, je to len strata času. Žiaľ, myslím si, že váš vzťah sa už nedá napraviť. Obdivujem tvoju zrelosť a tvoju vôľu zachrániť manželstvo. Ale zdá sa mi, že nastal čas, aby si začal rozmýšľať o rozvode. Nie. Nie? Dokedy sa chceš zbytočne trápiť, Manuel? Prosím ťa, dovoľ, aby som začala vybavovať rozvod. Nie, Vanessa. Chcem bojovať o svoje manželstvo, nechápeš? Ty vieš, čo robíš. A kde je Esteban? Neviem. To je Estebanov priateľ? Áno. Nie je doma. Dobre, tak potom pôjdem. Nie, nie, nie. Počkaj, počkaj. Nedáš si so mnou drink? Si už plnoletý však. Samozrejme. Whisky? Koňak alebo vodku? Alebo chceš niečo iné? Rum? Neviem, dám si hoci aj to, čo pijete vy. Určite. Áno. Tak potom whisky. Ale nestoj, sadni si, prosím ťa. A akú piješ? Čistú alebo s ľadom? Neviem, to mi je jedno. Ešte prednedávnom som si myslel, že si môžem robiť, čo sa mi zachce. A čo je dnes zo mňa? Jednoducho stratený muž. Vážený! Vidíte ma? Je zo mňa absolútne stratený chlap! Esteban, prosím vás, sadnite si. Pohoršujú sa na vás. To je mi jedno! Vlastne, od tejto chvíle mi všetko jedno. Nálej mi ešte za jeden. Je mi ľúto, ale myslím, že už ste to prehnali. To nie je tvoj problém. Čo by ste robili na môjom mieste? Neviem. Nie som na vašom mieste, senior. Presne tak. Presne tak. Počuješ, si ženatý? Áno, mám dcéru. Je nádherná. A si šťastný? Šťastný, veľmi šťastný. Vymeňme si život.
Kedy chcete? Myslíš si, že som pekná? Áno, veľmi pekná. A sexy? Veľmi. Chcel by si mať niečo so ženou, ako som ja? No, áno, jasne. Ale keďže ste ma minule, keď som Tykaj. To bol... Keďže si bola na mňa minule taká zlá, myslel som si, že... Nie je čas na rozmýšľanie. Konaj. Ako poviete. Teda, ako povieš. Zabudni na minulosť a žijme prítomnosťou. Na zdravie. Na zdravie. Čo by si povedal, keby sme si zašli do jacuzzi? Teraz? Jasné. Nie je lepší moment ako tento. Áno, je pravý čas urobiť, čo si praješ. Tak poď. Ani tvoj otec ma už nechcel prijať. A čo si čakala po tom, čo si mu spravila? Oh, prosím ťa, Juan, nebolo to nič, len malé škrabnutie. Pochopiteľne, lenže on si to zrejme nemyslí. Daj to hlasnejšie, toto zbožňujem. Áno, aj ja. Vieš, čo mi napadá? Mohla by si mi predviesť ukážku zo show, ktorú nám zajtra spravíš, nie? Teraz? Jasné. Aspoň si to nacvičíš. Možno to nie je zlý nápad. Wow. Vidno, že máš na to prirodzený talent. Ďakujem. Nemusel si sa unúvať. Marta, nemohol som dlhšie čakať. Chcem sa ti ospravedlniť za nepríjemnosti, ktoré ti spôsobila Veronika. Lucia mi všetko povedala. Prosím ťa, nehnevaj sa na ňu. Netráp sa tým, ty za to nemôžeš. Áno, ale je mi to nepríjemné. A chcem to nejako odčiniť. Ozaj, tu je darček. Prosím. Ďakujem. Je úžasný. Môžem ťa na niečo pozvať? Veľmi rád by som prijal, ale nemôžem. Dobre. Uvidíme sa zajtra. Roberto. Marta. Rád som ťa videl. A ja teba. A quien yo pueda amar sin temor al fracaso y al que dirá. Čo čakáš? Vyzleč si aj zvyšok.
To je na dnes všetko. A nie, Amélia, predo mnou sa nehraj na cudnú. Dobre ťa poznám a viem, že taká rola ti vôbec nepristane. Takže už aj bielizeň dolu. Je mi to ľúto, ale budeš musieť počkať, Juan. Na čo mám čakať? Do zajtrajšieho dňa. Kým mi nezaplatíš. Teda, ty berieš svoju prácu veľmi vážne však. Pravda, že v biznise sa správam ako profesionálka. To vidno. Ahoj. Myslela som si, že dnes neprídeš. Si opýta? Trošičku. Kam až chceš klesnúť, mama? Najnižšie, ako sa dá. A toto má byť čo? Čo tu robíš? Snažím sa neutopiť. Neuveriteľné, Monika. Mohol by si nás nechať samých. Si fakt Flandra. Prečo to nepovieš niekomu, koho sa to aj dotkne? A ty čo? Počkaj, Esteban, vysvetlím ti to. Čo mi vysvetlíš? Varoval som! Lara! Poďte niečo urobiť s týmito divochmi! Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.